sme mali aj dostatok vitamínu D a možno teda sa vám teraz zdá, že je skoro riešiť nejaké letné dovolenky, nejaké výjazdy, výlety, ale ono v podstate, zoberme si to tak, že podľa mňa 3, 5, 6, 10 krát sa vyspíš a máš tu leto a letné dovolenky, nie? Že takto žmurk. Tiež by som sa žmur zobudil napríklad na krásnych gréckych ostrovoch, ktorých naozaj požehnanie, sú to tisícky ostrovov, nie každý je dokonca obývaný alebo nejakým spôsobom, nechcem povedať, že preskúmaný, ale vhodný na letnú dovolenku, ale budeme sa rozprávať o všeobecne gréckych ostrovoch a možno hlavne o tých, na ktorých sa dá niečo zažiť, niečo vidieť a mať naozaj peknú, možno aj rodinnú dovolenku. O tomto všetkom sa budeme rozprávať s našim hosťom Nora Fedorová, CK Satur. Krásne dobré ráno. Dobré ránko. Prečo sa teda teraz rozprávame o gréckych ostrovoch, o dovolenke? Je to preto, že vlastne už 4 mesiace sa predávajú letné dovolenky a vidíme, že záujem je veľký aj vďaka tomu, že tí, čo sú už cestovanejší, vedia, že práve teraz sú najvýhodnejšie ceny tým, že cestovné kancelárie vlastne prenášajú na klientov zľavy, ktoré dostávajú od hotelov. A tie najvyššie sú práve teraz do konca januára ešte. Takže pre tých, čo sa vedia rýchlo rozhodnúť a vedia tie termíny si upraviť, tak je teraz veľmi dobrá doba, lebo ešte k tomu sú v rámci tých balíkov aj možnosť bezplatného storna, takže sa netreba báť ani toho, že ak by sme nakoniec museli presunúť termín alebo nemohli cestovať. Prečo sú grécke ostrovy tak obľúbené a milované turistami? Samozrejme, odpoveď asi podľa mňa znie Azurové more a biele domčeky, ale teda možno konkrétnejšie. A ešte určite strava. Grécky šalát. Presne tak, pretože keď si predstavíme Grécko, tak nás určite napadne aj tá grécka strava bohatá na zeleninu, ale aj teda ryby, ale aj teda také dobré kleftiko je určite dobré. No, čo sa týka ostrovov, tak záleží od toho, že či ste partia mladých ľudí alebo rodina s deťmi a podľa toho sa aj vyberá ostrov, lebo niektoré ostrovy sú menej turistické, ako napríklad Kefalónia alebo Tassos a je tam menej toho nočného životu. Ale ak zase chceme naozaj nočný život a niečo aj vidieť, tak tie veľké ostrovy, ako je Kréta alebo Rodos, sú určite tie, ktoré sa oplatí navštíviť. No a Kréta je teda aj najjužnejší, aj najväčší ostrov grécky, čiže s veľkou rozmanitosťou. A tým pádom sa dá aj veľmi dobre vybrať. Dá sa tam určite ísť aj viackrát, pretože na jedenkrát to ani nestihneme celé prejsť. A ešte je tam aj veľmi zaujímavé vnútrozemie, čiže a pre tých, čo majú radi aj výlety do hôr alebo historické a archeologické pamiatky, tak Kréta je super. Takže potom Rodos je ďalšie, ktoré má asi jedno z najkrajších starých miest v rámci gréckych ostrovov. Čiže tam sa môžete túlať v tých malých uličkách. Kedy sa na gréckych ostrovoch vlastne začína sezóna? Záleží od toho pre koho. Pre Škandinávcov, Britov a Nemcov v podstate od Veľkej noci a lieta sa teraz už v podstate až do novembra. Zo Slovenska sú prvé lety koncom mája, začiatkom júna, v podstate z Bratislavy, Košic, takže Grécko je veľmi dobre dostupné, hlavne tieto najznámejšie a najobľúbenejšie grécke ostrovy. Aké ubytovanie, služby môžu turisti Slováci očakávať? Môžu si vybrať naozaj, v Grécku je veľmi dobré, že si môžete vybrať od toho, že tam môžete mať apartmánové domy bez stravy, ale môžete si užiť tú grécku kuchyňu. Ale až po tie all-inclusive rezorty, napríklad Rodos, Kréta majú naozaj také veľké rezorty, aj podobné ako dovolenke v Turecku, čiže rodiny s deťmi napríklad uprednostňujú toto aj so slovenskými animátormi, aj tie všetky aktivity. Ale napríklad pre tých, čo napríklad majú radšej menej turistické oblasti, také Kefalónia alebo Tassos, sú práve tie oblasti, kde síce veľké pekné ostrovy, ale menej turistov, menej ubytovania, požičať si auto, preskúmať to, krásne pláž. Napríklad málo ľudí vie, že na Kefalónii je podobná pláž ako na Zakintose na Vadžo, tá ikonická instagramová pláž. Čiže aj toto sa dá všetko vidieť. Samozrejme ochutnať miestne víno, pretože napríklad na Kefalónii sa vyrába špeciálne robola, ktoré je ešte iba z tejto oblasti v tých miestnych dedinkách. Takže dá sa to skombinovať, tá dovolenka pri mori, pri tých krásnych plážach práve s týmto. Aj tak teplo zostalo. Áno, a som si uvedomil, ako veľmi chcem ísť na dovolenku. Ja milujem, keď prídete. Nora Fedorová, ešte dnes sa budeme ale rozprávať. Môžeme takisto divákom spomenúť, že budeme sa rozprávať teda aj o Cypre. To nás ešte dnes čaká v Teleráne, no ale ideme sa spoločne pozrieť na to, že energia, o ktorej sa aj rozprávame, odhodlanie a kreativita, tak by sme to mohli pomenovať. Aj tak by sa totiž to dala charakterizovať súkromná